Jedna okrídlená veta hovorí, ak človek plánuje, Boh sa smeje. Už niekoľko týždňov vymazávame svoje kalendáre, gumujeme svoje preplnené diáre a to, čo v nich bolo, už zďaleka neplatí. Svet sa zastavil. A my nevieme pochopiť, ako vôbec tomu mohlo dôjsť. Všetci naokolo nerozumejú tomu, ako sa pandémia rozšírila do celého sveta. Stali sa z nás poloviční ľudia. Zakrývame si polovicu tváre a žijeme len tak napol. So svojimi blízkymi sme v kontakte cez telefón alebo Skype. Zatvorili sme divadlá, koncertné sály, galérie, múzea a chrámy. To všetko sa nesmelo a pomaly otvára a uvažuje sa aj o oživení verejných a kultúrnych podujatí, ale všetko. Všetko je to iba tak napol. Aj umenie robíme ako poloviční ľudia. Umenie, vysielané cez internet, nie je skutočným, celistvým. Chýba mu kolektívny zážitok. Presne tá úžasná premena, kedy sa z anonymného publika stane jeden organizmus, ktorý spolu dýcha, žije, smeje aj plače. Chýba nám kontakt s vami, s našim publikom. Vážime si všetkých, ktorí zo svojich domov hrajú na hudobné nástroje, recitujú básne, čítajú deťom rozprávky, ponúkajú svoje archívy, alebo otvárajú záznamy svojich diel. To všetko, aj keď je na polovicu, je vždy viac ako ticho a mlčenie. Za kultúrou stoja aj ľudia, ktorí dnešnú situáciu vidia presne takisto, sú zasiahnutí a ustarostení z toho, že nemôžu vykonávať svoju prácu, takisto ako aj ostatné profesie. Chceli by sme sa poďakovať všetkým, ktorí otvorili svoje archívy, filmové alebo divadelné, ktorí čítajú, hrajú a rozprávajú svoje diela tým, ktorí vedia, že umenie a kultúra je nehmotná vakcína proti beznádeji a smutku. Z tejto nádhernej baziliky svätého Emerama v Starobylej Nitre by sme sa radi samozrejme poďakovali všetkým zdravotníkom, sestrám, lekárom a lekárkam. Vďaka všetkým povolaniam, ktoré stojí v prvej linii a zabezpečujú chod tejto krajiny. Ďakujem vzájomnej solidarite, disciplíne a opatrnosti nás všetkých. Veríme, že sa z polovičných ľudí stanú ľudia celí, s tvárami a úsmevmi. A že naše polovičné životy sa premenia na celé. Čo skoro sa stretneme so všetkými, ktorým sme za posledné týždne videli iba oči. Dnes sa vám chceme poďakovať hudbou, ktorú preverila doba. Na našom koncerte Vďaka Slovensko zaznejú tóny, ktoré už niekoľkokrát v histórii pomohli prekonať beznádej a priniesli pozitívne emócie a hlavne vieru lepšie časy. Koncert otvorí organové solo z veľkolepého diela bratislavského rodáka Franca Schmidta. Kniha so siedmimi pečaťami podľa zjavenia svätého Jána, prorocky vykresľujúca zastretú budúcnosť ľudstva a sveta.
Milí priatelia, tvár pápeža svätého Jána Pavla II. Je dôverne známa každému z nás. V jeho živote sa zdá byť všetko jednoznačné a jasné, lenže to tak nebolo. V jednej zaujímavej knihe o Jánovi Pavlovi II. Je kapitola s názvom Kňaz z rodiny z popola jedného herca. Opisuje sa tam, ako Karol Vojtila počas štúdia na gymnáziu objavuje divadlo, ktoré sa pre neho stalo zmyslom jeho života. Má očividný talent, preto sa chcel stať hercom. Dnes by sme ho možno obdivovali mnohými Oscarmi. Nakoniec však zmenil svoje rozhodnutie. Ako mladý básnik kňaz napísal vo svojich prvotinách slova v zmysle nemôžem ovplyvniť beh sveta. Ako dobre, že sa vtedy budúci pápež mýlil, mohli by sme dobromyselne podotknúť. Isté je, že svojmu pôvodnému rozhodnutiu napomáha dobro, ostal verný až do konca. Zažil hrôzy druhej svetovej vojny i nastupujúci ateistický režim, obmedzujúci ľudskú slobodu. Tu ležia nielen korene jeho nezvyčajný angažmán v dialogu s príslušníkmi iných náboženstiev, ale aj neobľúbne stanovisko za slobodu svedomia, viery a kultúry. Šírenie kultúry života, preto sa postavil proti trestu smrti a vojnovému násiliu v akejkoľvek podobe. Bol neochvejne presvedčený, že skutočne žitá viera v Boha môže zmeniť svet. Vďaka nemu boli prezentované kresťanské hodnoty príťaživým spôsobom. Osobná integrita, jeho duchovný životný štýl, neúnavná aktivita za sociálnu spravodlivosť, pokoj a ľudské práva, to prináša dodnes Jánovi Pavlovi aj v necirkevných kruhoch vysoké uznanie. A musíme priznať, to v časoch, kedy fungujúce elity, politika a hospodárstva rapine na svojej hodnovernosti strácajú, nie je málo. Slovanský pápež mal zvláštny vzťah na nášmu Slovensku, ktoré navštívil trikrát. Nečakanie mimo programu navštívil aj túto katedrálu, keď krátko predtým na letisku blízky Janikovci na stretnutí s mladými 30. júna 1995 povedal. Nitra nám hovorí o prvom tisícročí. Tu nedaleko stál prvý kresťanský kostol v celej stredno-východnej Európe. Preto som túžil navštíviť Nitru. Ešte za života svätého Metoda tu bola zriadená diecéza. Katedrálny chrám, ktorý sa vypína nad mestom, je jedným z najstarších biskupských sídel medzi slovanskými národmi. Keby dnes žil Ján Pavol II, určite by rozumel nám, ľuďom, ktorí sú chorí, ktorí sú v izolácii, ktorí prežívajú tieto neľahké časy. Ale verím, že určite sa za nás prihovára. Veď sám bol chorý a mnohokrát trpel v nemocničných podmienkach aj úplnej odlúčenosti. Jeho brat Edmund zomrel vo veku 26 rokov ako mladý lekár, keď sa nakazil chorým pacientom, ktorému poskytol lekársku pomoc. Pápež chápal a cenil si prácu lekárov, zdravotných sestier, zachránárov a zdravotníckych pracovníkov, za ktorých sa často modlil, ako to hovoril, a ktorým chceme aj dnes prejaviť vďačnosť za ich obetavosť. Milí priatelia, keď si pripomíname storočnicu narodenia tohto veľkého muža našich čias, chceme sa zároveň od neho aj učiť, žiť aj naďalej hodnoty, ktoré sú pre nás obohacujúce.
už od začiatku pandémie, keď sme sa všetci ocitli v izolácii, všetci ľudia, aj my umelci, vy, naše publikum, tak sme si kladli otázku, že ako sa môžeme s vami spojiť, ako sa môžeme s vami prepojiť. A tým mostom sa stala hudba, alebo slovo, alebo divadlo, alebo obraz, alebo film. A ten online priestor samozrejme nenahradí ten náš spoločný kontakt fyzicky, ale v tomto pôstnom období, ktoré sme si sami nevybrali, ale bolo nám dané, sme si uvedomili to, že ako veľmi potrebujeme tento most cez umenie, cez kultúru. A to je to, čo si zoberiem aj ja z tohto času a z tejto pandemickej skúsenosti. Zavretý doma, v izolácii a zároveň sme si boli blízki. Ako keby aj bližší ako za normálnych okolností. A tak s týmto poďme ďalej možno. Stále sme istým spôsobom oddelení, ale budeme stále môcť byť sebe bližšie. Ale to, čo nám zostane, bude kultúra, hudba a všetky ostatné veci, ktoré sú súčasťou umenia, ktoré nás prepájajú. Toto spojivo nech ide s nami ďalej.
Dnešný deň Slovenská pošta vydala známku k 7. výročiu narodenia svätého Jana Pavla II. Je to spoločné vydanie s Polskou poštou. Známka vychádza vo zvláštnom tlačovom liste, kde je 6 známok a 6 kupónov. Na známke je znázornený so svetočiarou zamýšľajúci sa pápež a v pozadí jeho rodný dom vo Vadoviciach. Na kupone je Jan Pavel II. S kardinálom Janom Chrysostomom Korsom, stretnutie v Nitre 30. júna 1995. Na okrajoch tlačového listu je ešte silueta svetopeterskej baziliky v Ríme, rodného domu v Vadoviciach a končia jeho rok. So známkou vychádza aj obálka prvého dňa, kde na priklači je klačiaci pápež pri modlitbe a na pečiatke je holubica, symbol Ducha Svätého a nápis Karol Wojtyla 1920-2005. Tiež vychádza aj pamätný list v grafickej úprave Ľubomíra Šaleca, na ktorom je fotografia rodičov s malým Karolom. Autorom známky je polský umelec Maciej Pienčišik, je tlačená offsetom v Českej republike tiskárna Hradisko. Má nominálnu hodnotu euro 70 centov. Bližšie informácie o známke nájdete na stránke www.pofis.sk. Vydanie tejto známky iniciovalo Spoločenstvo svätých Gabriel, kresťanská filatelia na Slovensku. Spoločenstvo chce poďakovať Slovenskej pošte za zrealizovanie tohto návrhu. Konferencia biskupov Slovenska na podnet Spoločenstva svätých Gabriel dala na dnešný deň vyhotoviť príležitostné poštové pečiatky do miest, ktoré pápež na Slovensku navštívil. Je to Bratislava, Šašín, Trnava, Nitra, Banská Bystrica, Rožňava, Levoča, Košice a Prešov. Na poštách týchto miest si dnes a ďalších 7 dní môžu dať záujemcovia týmito pečiatkami opečiatkovať svoje zásielky. Thank you.
Keď som videla video tlieskajúcich ľudí, ktorí vzdávali hold lekárom a nám zdravotným sestrám, dojalo ma to. Tlieskajúci Slováci ma naplnili hrdosťou môjmu povolaniu. A dnes vám spievam na tomto krásnom koncerte, pretože spievanie je moje druhé povolanie. V rozhovoroch s mnohými umeleckými kolegami som sa dozvedela, že mi úprimne závidia, že mám aj druhé povolanie, vďaka ktorému nemám existenčné problémy, ako mnoho iných umelcov, ktorým korona vzala možnosť pracovať. Aj mne korona vzala možnosť vystúpiť v Slovenskom národnom divadle v opernom štúdiu k stému výročiu založenia divadla, na ktoré som sa veľmi tešila. Chcela by som vás poprosiť, aby ste aspoň v duchu zatlieskali všetkým tým umelcom, ktorým pandémia vzala možnosť pracovať a priniesť vám kultúru. Pretože bez vás, obecenstva, naše umenie nemá zmysel. Verím, že spolu zachránime kultúru.
Svet sa v posledných mesiacoch zmenšil. A kto vie, ako dlho trvá, kým sa znova otvorí. Ale ukazuje sa, aký sme všetci podobní. Rovnako zraniteľní. S rovnakou nádejou na zlepšenie. Vieme, že aj život na Slovensku sa opäť musí rozbehnúť, aby nenastal všeobecný prepad, aký si z moderných dejinách nepamätáme. Vieme, že si naše ulice, kina, divadlo a galérie musíme vziať späť. Nesmieme ich nechať prázdnote. Kto iný ako umenie dokáže pomenovať, čo sa vlastne stalo? Umenie možno nenájde odpovede, ale nastolí správne otázky. A správne sa pýtať nie je málo. A všetci tvorcovia a naši diváci by mali pozorne sledovať to veľké spoločenské divadlo, ktoré sa deje okolo nás. So všeobecnou naliehavosťou opakujeme. Zoberme si späť svoje reštaurácie, firmy, obchody, kaviarne, galérie, divadlá, kina, knižnice a vydavateľstva. Stovky profesí túžia po návrate. Zoberme si späť svoj život. Na záver koncertu Vďaka Slovensko. Zaznie skladba talianského skladateľa a emeritného dirigenta Sixtínskeho zboru vo Vatikáne Giuseppe Liberta, u ktorého si pápež svätý Ján Pavol II túto skladbu objednal. Teraz si ju vypočujeme v podaní katedrálneho organistu Vladimíra Kopca. Takže dovidenia v plných divadlách, hudobných sieniach, galériách, múzeách, ktoré zachránia našu kultúru. Ďakujeme vám všetkým. A dovidenia v lepších časoch.